Čaute ľudia, vítajte moje nové video, no a dneska sa pozrieme na WWDC, ktoré vyšlo v útorok a uvidíme, čo prinesie nové Apple. Nové iOS, nový macOS, nový Vision OS, ešte na iPad im vyjde nové veci, tak poďme na to. Our goal is a beautiful new design that brings joy and delight to every. OK, čiže nový dizajn. Tu vidíme, že sa asi premení dizajn dizajn galérie. User experience. And that's more personal and puts greater focus on your. Je tam nejaký rozdiel medzi tým, ako to vyzerá teraz a predtým? Možno to, že je to transparentné, iba to. Lebo tie apky vyzerajú podľa mňa, že je totálne rovnako. Tu máte teraz fotku, ako to vyzerá, ako to vyzeralo pred týmto. Lebo ja tam nevidím v tomto žiadny rozdiel. No jak som hovoril, jediná zmena bolo hentom to, že to bolo prehľadné. Čiže teraz tematika Apple je proste prehľadné veci. Aha, čiže oni urobili podľa Visionu, že ak bude vyzerať nové iOS-ko. Wow. Ako dobre, vyzerá to pekne, ale na čo to prerábať? Akože bude to možno viac satisfying na používanie, ale potrebujeme to, reálne treba to. Čo je proste také, že to je proste na tému, ani ne, že to je liquid glass, to je proste voda. Proste keby si dal kvapku na display, alebo proste kvapku proste tu na hocičo, proste to je štýl vody. Keď už budeš pri tom napíte sa, ako dobre, vyzerá to fakt pekne, páči sa mi to. Proste vážne oni pridali to, že pokiaľ si otvoríš notifikácie, proste ako je vidno tuto, tak sa ti proste tie čísielka proste budú zmenšovať. A keď to budeš mať zatvorenú tú obrazovku, keď proste otvoríš, tak tam budeš mať že celú obrazovku reálne čísla. Nemalo to náhodou, že Google Pixel 3, čo vyšiel 2017-18. Toto je strašný problém Apple, že proste oni sú takí uzatvorení, že potrebujú proste akože udržiavací ekosystém ako je, ale proste oni im nedochádza to, že proste musia, oni nie že vytvárajú nové novinky, oni musia dobiehať ostatných, ako je proste Samsung a ostatní proste. Konkurencia proti Apple je teraz na tom o mnoho lepšie, čo sa týka akože OS-iek. Proste toto, teraz len dobiehajú to, čo proste nemajú. Čiže až na budúci rok vidie to iOS, to OS-ko a takto premenú 26, čo je akože príjemnejší názov, akože iOS 26. Ale akože čo bol teraz 18, ne? Tak iOS 19, to je jedno, preto proste 26 je odrazu, ale proste zatiaľ čo vidím z iOS je proste nový dizajn, naravne nič nové tam není. Proste jediný čo tu je rozdiel sú proste nové dizajny apiek, to je všetko, to je fakt všetko. Toto a toto nabudlo proste dizajn Apple Intelligence, tu máš lock screen, proste aj tak túto aplikáciu, ani túto nevyužiješ v Európe. Nevyužiješ proste, lebo není Apple Intelligence ani v Európe skoro. Teda možno, neviem, akože viem určite, že není tu na Slovensku alebo v Česku. Akože je to pekné, to čo teraz hovorí, ale proste není to hodnotné, proste skoro 14 minút len hovoriť o dizajne, proste stačí povedať to tam raz a poriadne, než keby o tom hovoriť pol hodinu. No že pridali na SMS-ky, že si budeš môcť urobiť anketu o niečo. Nie je to niečo, čo má už WhatsApp ani neviem koľko. Polovička ľudí, strašne veľa ľudí namiesto SMS-iek, ako je proste iMessage a také. Strašne veľa ľudí, podľa mňa, za mňa, lebo aj ja som viac WhatsApp užívateľ, lebo väčšina mojich kamošov, príbuzných, rodina má väčšinou Androidy, čiže proste zbytočne mám iMessage, keď používam v kuse proste WhatsApp a toto tam je, je ti toto potrebné, že proste dokáže urobiť z dvoch emoji jedno. Live translation, OK. To možno viem, čo by mohlo urobiť a to by bolo cool. Tak sa na to pozrime. No hej, mám pravdu, čiže keď náhodou niekto nebude vedieť, čo píšeš, ale proste ti nebude rozumieť, tak môže si ten človek zapnúť ten automatický prekladač a bude ti prekladať to, čo si napísal, ale ako, na čo by si písal s človekom, ktorý ti nerozumie? Možno že iba pre teba, že to je akože pre teba výhoda, že proste si zo srandy co zapneš a povieš si, že jak by to znelo v španielčine? OK, toto je zaujímavé tiež, že proste budeš mať si zapnúť
medzi tým, ako budeš telefonovať, ale taktiež to, čo bolo predtým s tými, že text, ti to predloží. Na čo by si telefonoval s niekým, ktorému nerozumieš, ako... Ok, toto ma nezajíma, lebo používam Spotify, tam to už preložené je asi väčšinou. A proste iba oni predajú to, že akože, keďže tam máš lyrics, tak proste potom ti dá preloženú verziu, alebo proste ne že preloženú, ale že proste jak sa to hovorí, že napríklad, že neexistuje slovo Seol Mienghal, to proste je nejaká tá korejčina. A proste on ti to iba tam dá, že jak sa to vyslovuje. Ani to neviem, akože, k čomu ti akože, možno nejakí ľudia si čítajú texty, keď počúvajú pesničku, a väčšinou si počúvam pesničku, keď idem zo školy domov, a to mi je úplne jedno, čo tam ten človek spieva, proste mi to je jedno. Takže možno pre umelcov nejakých, ktorí proste chcú spievať aj v inom jazyku, než je proste ich prirodzený jazyk, tak možno OK, ale mne to je zbytočné. OK, teraz ideme na OS, ale typujem, že tam bude jediná zmena, že to je proste dizajnový prvok. Že tam bude proste nový dizajn, lebo táto časť je fakt, že krátka. OK, čiže WatchOS. Prvá vec, čo som si nevšimol, proste zase tam bol ten dizajn ukázaný. Čiže zase polovička, zase by som typol, tak polovička tej časti je proste ten dizajn iba. To je čo? Nejaká aplikácia? Či to je dizajn zase? Iba, že to je ten Liquid Glass. Čiže majú trochu upravené widgety na hodinky. Čiže zase tam bude ten Apple Intelligence, aby zistil viacej o tebe, ktorý nemôžeme použiť. Nechže starting workout, proste si to sám zapneš, čo tam budeš mať nejaký špeciálny widget na to. A keď náhodou nechceš robiť ten konkrétny cvik, ktorý to tam hodí, tak si to aj tak musíš praviť. Bude to viacej otravné tam iba, podľa mňa. Dobre, WatchOS môžeme podľa mňa skipnúť, nič tam podľa mňa nové nebude, taktiež aj tvOS. A aj VisionOS by sme mohli skipnúť, lebo VisionOS majú 5 ľudia, ktorí si to kúpili. Na to, že čo to je zač, že to je proste iba, že to proste virtuálne okuliare, ktoré ti dajú pred ksicht proste buď televízor, alebo proste, že ti to dá pred ksicht proste nejakú, možno YouTube si tam môžeš púšťať, ja neviem, nemám to, lebo to stojí, koľko to stojí, cez 3000 €? By som povedal. Ukáž Vision iPad, daj to sem. App icons and widgets to apps like Apple TV, where there's even more focus. Čiže zase design, dúfam, že už konečne bude o tom, bude ticho, lebo už sme ten design počuli, asi by som kľudne povedal, že aj na iOS-ku, aj na WatchOS-ku, aj na tvOS-ku bol určite spomenutý ten design, aj na Vision, určite. Čiže zase nejaká vec, čo nepoužijeme. Dobre. Multitasking. Čiže budeš mať okná na tablete. Jakže files. Čo vieš preboha urobiť so súbormi. Akože budeš mať tam možno, že súbor, ako máš na Windowse. Že si dáš kliknúť pravým a dáš tam možno, že nový a dáš tam folder. Budeš mať moc foldre na iPade. Tak to už rovno nech zrušia macOS alebo ten iPad. Bude pridajte na Macy touchscreen, že proste netreba iPad. Čiže proste máš okná. Máš proste okná jak na Macu. To je vec, ktorá bola potrebná. Akože možno pre niekoho, hej, čo ja viem, ale vážne potrebné, až tak. OK, to je cool, proste máš vlastne aplikácie na okne, no nie, na obrazovke, čo je fajn, akože máš aspoň viacej veci, čo môžeš robiť naraz. Že robíš prdel, že pridali myšku. Keby ste nevedeli, prečo som to práve zasmial, tak iPady doteraz mali takú vec, že pokiaľ si mal aj tú klávesnicu s tým touchpadom, tak si mal taký cross, ktorý bol v tvare guličky, ktorý sa veľakrát magneticky pripájal na nejaké konkrétne veci, čo ľudia to totálne nadávali, proste to nemali radi, že proste zbytočne buď kliknúť na niečo, na čo nechceli, lebo to sa to magneticky tam pritiahlo. Apple vždycky stál za tým, že proste ono to je inovatívne, že to je cool, že to je proste iné oproti ostatným a teraz dajú tam myšku. Dobre, teraz tie foldre, čo to prinesie, akože mám taký, fakt ako čo som povedal, že to mám taký pocit, že to proste bude, že si vytvoríš nový folder, že máš proste plnom foldere na tablete.
Toto bolo ešte jedna vec spomenutá, čo som vynechal asi, čo bolo asi podľa mňa v tom macOS. Čiže ukázali tam, že teda tá funkcia existuje. Ja tomu fakt neverím, že proste to teraz nemohli používať, nemohli si customizovať oný folder. To je také geniálne, taký nový prvok. OK ľudia, toto by bolo všetko z WWDC. Dozvedel som sa, že budeme mať nový dizajn. A OSK 26 sú proste najviac bytočné OSK, aké som kedy za celý život, čo pozerám nejako Apple dlhšie videl. Čaute.